Vítam vás na dnešnom cvičení všímavosti. Na úvod by som sa chcel venovať hodnotám v živote človeka. Hodnoty sú spájané so zmysluplnosťou života a predsa občas dochádza k zlému uchopeniu ich významu. Predstavte si pocit nudy. Je to zvláštny jav. Dnes už nudu priamo prestávame vnívať, okamžite berieme do rúk mobily a snažíme sa necítiť nudu. A nuda pritom môže byť dobrým signálom a upozorniť nás často na nedostatok zmyslu v našom živote. Inak vlastne všetky emocionálne stavy, aj tie ťaživé, môžu ukazovať na niečo oprávnené. Veľa ľudí potlača hnev. Nechce ho ukazovať svetu. Ale predtým, ako ho automaticky potlačím, môžem ho začať sledovať a pokúsiť sa zistiť, z čoho pramení. Možno je oprávnený tento hnev a môže mi ukázať cestu k väčšej spokojnosti. Čo je príčina tohto hnevu? Niekedy môže pomôcť zorientovať sa v ňom, rozhovor s niekým, ale môže pomôcť aj pero a papier. A odhodlanie písať, čo cítim bez cenzúry. Nech sa to zjaví. Ale naspäť k nude. Tá môže ukázať, že potrebujem nejakú iskru, niečo zmeniť, začať robiť. Ale keď som s ňou dlhšie, keď sa nudím, môže mi ukázať aj možnosti, čo by som mohol robiť. Človeka však vtedy často napadnú myšlienky, že je príliš vzdialený od svojich cieľov. Môže sa začať obviňovať za minulosť a svoje minulé rozhodnutia. Tie, ktoré viedli k životu, ktorý je iný, ako si predstavoval, iný, ako by mal život byť. Ako má teraz robiť človek niečo zmysluplné, keď sa vtedy zle rozhodol? No a tu sa ukazuje rozdiel medzi cieľmi a hodnotami. Ľudia idú do škôl, budujú svoje rôzne projekty, dosahujú ciele, ktoré sú častokrát vzdialené. Každým krokom sú o jeden krok bližšie ku kompostele. Ale hodnoty sa od cieľov podstatne líšia. Každý z nás má vlastný rebríček hodnôt. Rodina, partnerstvo, priateľstvo, zdravie, spravodlivosť, bezpečie, zmysluplnosť, sebarealizácia, kompetencia, rovnováha, láskavý vzťah k sebe. Je ich veľa. Čo však majú spoločné je, že ich dokážeme prejavovať okamžite. Okamžite môžem urobiť niečo, čím prejavím, že mi na rodine záleží. Alebo že mi záleží na niekom inom. Alebo na spoločnosti. Alebo že mi záleží na sebe. No a v tom, že dokážem pracovať v zmysle svojich hodnôt okamžite, je vlastne veľká nádej. Vlastne prečo nad sebou lámať palicu, keď môžem robiť niečo v zmysle svojej hodnoty už aj teraz? Ak je to však teraz ťažké, pamätajte práve na hodnotu láskavého vzťahu k sebe. Hovorí sa, že víťazstvo prichádza s harmóniou. A teda skutočným umením je stále nanovo hľadať a nachádzať harmóniu aj medzi svojimi hodnotami. Ako aj v prejavoch hnevu a nudy. Poďme na dnešnú meditáciu. Skúste si sadnúť, aby ste sa cítili pohodlne a zavrite oči. Spomaľte
A vnímajte čokoľvek sa vo vás deje. Je naozaj ťažké prehnať význam, aký pre človeka môže mať, dopriať si každý deň čas na utíšenie sa a na preskúmanie vlastného bytia v tomto utíšení. Existujú prístupy meditácie, v ktorých sa iba sedí. Nemajú žiadny program, žiadnu snahu dosiahnuť nejaký cieľ, žiadnu snahu o nejaké uvedomenie, iba sa sedí. Iba utíšiť celý systém, telo, myseľ, srdce, iba si oddychnúť a byť. Takže si oddychnite. Teraz oddychujte. Spomeňte si na harmóniu. Spriamenie chrbtice má teraz význam iba do tej miery, v akej vám dovoluje si dobre oddychnúť. Aby si aj telo mohlo dobre oddychnúť. Keď sa telo utíši a upokojí, relaxuje, je pre myseľ jednoduchšie užiť si meditáciu. Takže nechajme svoju pozornosť zostúpiť a začať prebývať v tele. Doprajme podnetom z celého tela svoju pozornosť. Môže sa vám zdať, že telo, ktoré vnímate upriamovaním pozornosti na telesné pocity, je trochu väčšie ako telesné telo. Ako by ste zachytávali aj energiu vyžarovanú týmto telom. Skúste to celé vnímať svojou pozornosťou. Všetko, čo cítite. Cítite, ako by podnety z niektorej časti tela boli naliehavejšie a pútali vašu pozornosť viac? Ak áno, snažte sa to vnímať s väčšou jemnosťou, citlivejšie. Snažte sa tú energiu rozšíriť po celom tele, aby bola rozšírená a rozložená rovnomerne. Aby vaše pole pozornosti vnímalo túto harmóniu. Ako sa tak nahromadená energia rozptýľuje, všímajte si, aké to je necítiť ju tam, kde ste ju cítili. Aké to je vnímať túto vyrovnanosť pozornosti naprieč celým telom. Odnikiaľ nie je cítiť napätie ani stuhnutosť. Telo je v harmónii. Ak sa chcete pousmiať, dovoľte si to.
Preskúmajte, či pole toho, čo vnímate, naozaj končí pokožkou vášho tela. Možno vnímate trochu viac. Naľavo, napravo, dopredu a dozadu. Ak áno, aké to je? Aké to je vnímať, že naše zmyslové uvedomovanie je širšie, ako sme si mysleli? Čo ďalšie teraz cítite? Možno cítite brnenie, alebo možno vnímate teplotu. Aké to je existovať ako širšie pole vnemov, bez jasného stredu? Jednoducho buďte rozšíreným vedomím. Buďte spolu s pocitom, že žijete. Nerobte nič iné, iba tým buďte, s úsmevom. Alebo bez úsmevu. Teraz na tom nezáleží. Iba si to užívajte. Byť týmto dýchom života. Ste všetkým tým dobrým, čo teraz cítite. Aké to je? Dobre. Ďakujem vám a želám krásny deň.